úsmev je najdôležitejšia vec, ktorú musíš robiť každý deň. Šíriť úsmev medzi ľudí. Keď sa na niekoho usmieš, hneď zmeníš jeho energiu, náladu a on sa začne usmievať na ďalších ľudí. A úsmev, dobrá energia, dobrá nálada sa šíria ďalej ako oheň. Takže sa usmievaj celý deň a na každého, koho stretneš, či už to je pri nákupoch na predavačky, na pumpe na obsluhu, alebo nervóznych šoférov aut, ktorí sa mračia, alebo sa ponáhľajú a nestíhajú. Keď sa na nich usmieješ a pustíš ich pred seba, môžeš im zlepšiť náladu a oni spomalia a možno im tým zachrániš život. Keď uvidíš niekoho, kto potrebuje pomôcť, napríklad bezdomovec, tak mu môžeš dať nejaké drobné a pridať k tomu úsmev, ten mu pomôže lepšie ako tie peniaze. Keď ti bude niekto nadávať, lebo ideš pomaly na aute, alebo si dlho pri pokladni v obchode, či pri tankovaní benzínu, tak sa pred ním poníž a povedz prepáč a pridaj úsmev a on hneď pochopí, že sa na teba hneval neoprávnene a uvedomí si, ako hlúpo sa zachoval a na budúce to už nikomu neurobí. Takže na agresivitu nikdy nereaguj agresivitou, ale úsmevom. So zlom sa nesmie bojovať, ale dávať mu čo najviac lásky. Boj a pomsta vedú k nekonečným konfliktom a vojnám.